Ahojte, volám sa Dominika Zeleníková, bola som ráno v Rádiu Express na Hemendexe a sú to veľmi milí ľudia. Dáme si dubbing, najprv ti ho pustím, Domča, celý, tak ako znie, dobre? Creo que estaban haciendo. No, yo alcancé a entrar, ¿vale? Compré una tarjeta y nos paramos en la esquina, ¿vale? Del Oxxo y desde luego este. Pues bueno, reportaron más, ¿vale? Porque llegamos policía. Soy sicario que salió hecho mal. ¿Tú a los de ahí del Oxxo? Sí. Nacho, español. Sí, sí, claro, claro. Sí, sí, ty normálne. On hovorí po španielsky? Ty hovoríš po španielsky? Un poquito. Nie, trochu. Áno, o čom? To aj celkom rozumela asi. Áno, to sme nedomysleli. To sa nám ešte nestalo. To sme nedomysleli teraz. Ale predsa len, skúsa improvizovať. Tento dubbing pochádza z Mexika. Je to anketa, ako som sa dozvedel. Stváriš úplne vážne. Sa normálne bojím ti to pustiť. Sústredím sa. Môžeme ísť na to? Dobre. No dobré, poďme. Dominika Zeleníková. No takže má sa to takto, hej, akože chlapi, situácia je, že kto najviac žien vyšibe, tak ten dostane najviac vajec a potom má voľný lístok na zimný štadión, áno, na tie majstrovstvá, no. Takže ideme na Hanku, hej, takže chytíme, zviažeme, tam ju, tam do vody a potom... A potom? No. A potom zaplatám. Ale bolo to úžasné, áno, áno, áno. Dominika Zeleníková a jej dubbing.